Dámy a páni, monštra a monštroidi, zdravím vás, pri mikrofone Frankenstein a vítajte pri špeciálnom videjku. Alebo lepšie povedané pri špeciálnej skupine videí, ktorú som sa rozhodol odteraz robiť. Čo sa týka týchto videí, nemajú absolútne žiadne pravidlá. Tomu sa ale dostanem neskôr. Čo chcem povedať, prečo tieto videá vznikajú? Budú to v podstate také jednorázovky z hier, ktoré mám na Steame, alebo Origine, alebo krabicové verzie alebo čokoľvek. Proste budú to hry, na ktoré určite nebudem, alebo vysoko pravdepodobne nebudem robiť celé let's play. Vec je, že mám totiž to medzi pevnými sériami, ktoré sú vlastne plnohodnotné let's play, mám občas nejakú pauzu. Napríklad teraz skončil Tomb Raider a ja som ešte nemal pripravené, nastavené a vybraté všetko pre nejakú ďalšiu sériu, ktorá začne asi až tento víkend. A tým pádom mi tam vzniklo také vákuum, pretože áno, každý deň vychádza nový Dead Space, lenže čo sa týka tohoto, ja mám rád na kanále takú rôznorodosť. Nechcem, aby v podstate vychádzala v kuse jedna hra dokola. Pretože nie všetkým ľuďom sa môže tá hra páčiť. Druhá vec je to také, je to taká docela stagnácia, dámy a páni. Nemám rád, keď proste na kanále je v kuse jedna hra, neviem koľko milión dielov. Pravda, že budem hrať Dead Space 2, ale Dead Space 2 tiež nechcem nahrádzať, pretože Dead Space 2 nechcem mať dve série Dead Space 2, budem hrať až po Dead Space 1, ale ty vole, to odbáčam. Proste jednoducho, máme tu také vákuum, kedy nemám ešte novú sériu a vychádza len jedna séria. A práve takéto vákuum by som mohol práve vyplniť týmito jednorázovými videjkami z hier, ktoré mám buď na Steame, na Origine, alebo ty vole, kdekoľvek, a ktoré by som inak nehral celkovo ako Let's Play. Budú to také buď prvotné videjka z hier, ktoré som ešte nehral, alebo proste uvádzacie videjka, taká ukážka z tej hry. Ako vravím, tieto videjka nebudú mať žiadne pravidlá. Môžu byť od 5 minút do hodiny, podľa toho, aká hra to bude. Môže to byť akýkoľvek štýl hry, RPGčka, akčné hry, indie hry, AAAčkové tituly, stratégie, do prdele, čokoľvek proste mám na tom zasranom zozname, môžem si vybrať a spraviť na to video. Ako vravím, časovo to nebude nejak obmedzené, nebudeme mať nejaké pravidlo, ako dlhé to video môže byť, nebude obmedzené, aký typ hry to môže byť. V podstate jednoducho môže to byť akákoľvek hra, akokoľvek dlho, akýmkoľvek štýlom to môže byť komentované, či už bláznivým alebo takým nejakým vážnejším štýlom, proste to bude záležať od hry. Proste jednoducho takéto jednorázovky na vyplnenie vákua medzi tými hrami, alebo keď nebude čo nahrávať, alebo niečo také. Ďalšia vec, ak by sa táto séria nejakým spôsobom uchytila, tak by sme trebárs mohli spraviť, že vždy každú sobotu, alebo treba z každú nedelu, lepšie tú nedelu, by sa možno takúto jednorozovku spravil. A keď boli dve plnohodnotné série, tak trebárs, ak by sa na toto páčilo, tak trebárs každú nedelu by sme si dali jedno takéto špeciálne video z nejakej takéto hry. OK, to bolo dosť kecania, to bolo o tejto série, jednoznačne, poďme ale na prvé videjko tejto sérii, je to hra Transistor. Možno niektorí si ju spoznali podľa obrázku, je to hra od štúdia Supergiant Games, ktoré sú tiež za hrou Bastion. Bastion možno poznáte, možno dotári to poznajú, je Bastion Voice Pack, kde announcer alebo ten ohlasovač práve je z tejto hry Bastion, a toto je vlastne druhá hra od týchto Supergiant Games a je to na podobnom štýle ako Bastion. Je to akčná RPGčka, kde vlastne získavate nové skilly, hovorím, je to také akčnejšie ladené, 2D grafika, hodne zaujímavá grafika, a v podstate ten meč, ktorý vidíte tuto na obrázku, je špeciálny meč, ktorý vás sprevádza celú hru svojím komentárom. Je to vlastne narátor, ktorý vám celú hru komentuje. Takže je dosť možné, že práve v tomto let's play alebo v tejto krátkej ukážke si budeme dosť my dvaja, ja a tento zasraný meč skákať do reči, pretože hlavná hrdinka je nemá. Jednoznačne, dámy a páni, tento meč, ako vidíte, teraz je prepichnutý tam týpek a celkovo v tejto hre ten meč ako keby nasáva osobnosti mŕtvých ľudí alebo nejakých, neviem, kde sa to presne odohráva. Ja v tom ešte presne nemám jasné, ja som to hral nejakú pol hodinku, ale vieš čo, lepšie bude, keď si to do prdele zahráme a keď tu nebudem kecať, len som to chcel troška obkecať, aby ste vedeli, o čom do prdele táto rubrika, táto jednorázovka bude. Hey Red, we're not gonna get away with this, are we? Inak parádny soundtrack má táto hudba. Táto hra. Come on, pull. Poď na to, potiahni. There. Together again. Znova spolu. Teda, ako sa to vezme? What a night. You're still in one piece. That's all that matters.
to bola noc. Ale sme stáli v jednom kuse. A to je to, na čo záleží. Keď ja to nebudem nejak extra prekladať, pretože ono v podstate väčšinou sú to len také pouzbudzovania od toho meča alebo niečo také. Ono vlastne ten meč postupne hovorí aj ten príbeh, ale jelikož to bude len jedna časť, že túto hru nebude hrať celú, tak je to tiež zbytočné. Budeme sa skôr venovať práve tomu gameplayu a práve tomu tej samotnej grafiky, ako vidíte, má to taký zaujímavý grafický samostatný štýl. Ten štýl boja je, že môžete to hrať v takomto reálnom čase, alebo neskôr práve v tejto hre dostanete aj špeciálnu možnosť. Ja vám to ukážem, keď sa k tomu dostaneme. Jo, toto je špeciálny tým nepriateľov, ktorý, keď im tu nezoberiete to jadro, vidíte, ja ho vlastne rozsekám a potom zostane ako tak, ako keby 5 sekundy, jo. Fak. Nice. Že potom zostane tento cell, toto jadro. To jadro myslím, že pokiaľ do 10 sekúnd nezoberiete, tak ten nepriateľ sa znova respawne. Sa máme tady to prebiť. Vidíte, takýmto štýlom práve funguje tento súbojový systém, je to docela hodne zaujímavé, ale hlavne počkajte, ten súbojový systém sa ešte o mnoho, mnoho zlepší práve teraz. Dámy a páni, máme tu špeciálny mod. Čo je tento mod, je, že tuto máte modrú čiarku, ja vám to radšej ukážem. Pozrite sa, keď uteká tá modrá čiarka ako keby dochádza. Vy môžete za túto modrú čiarku buď utekať, alebo celý čas je stopnutý v tomto móde. Buď to môžete použiť na pohyb, alebo na útoky v sekundu. Teraz vidíte, použijem tento útok. Jo, a zase mi to zobralo kúsok, ktorý bol vymedzený na crash, na tento útok crash. Teraz sa pohnem tuto dole a dám druhý útok, ktorý je, ty vole, ja neviem, jak sa volá tento druhý útok, breach. Vidíte, znova breach mi ubral, takže som sa pohol crash, znova som sa pohol breach a ešte mi kúsok zostalo, ale jelikož už hra mi hovorí, mám exekutovať plán. Teraz čo sa stane je vlastne, že sa odpauzuje čas, ale on zostane stále strašne spomalený. Nepriatelia budú strašne spomalení a zatiaľ túto moja red alebo červená prevedie vlastne tento celý naplánovaný útok. Behom ktorého vlastne ma nejak extra nemôžu zraniť, pretože sú všetci brutálne spomalení a ja som brutálne zrýchlený, takže číhajte na to. Jedna. BAM! Jo, a teraz vlastne čo môžete robiť, je buď sa na toto schovať, to vlastne to máte. A vidíte, a znova sa nám to nabralo, ono sa to počasie naberie. A teraz, ak sa nám to znova nabralo, tak sa môžeme znova dostať za nepriateľov, tam ten je otočený dozadu, čo je úplne perfektózo. Akurát, že neviem, či cez túto bielú vec ho to trafí. Ale teraz, čo môžeme spraviť, je už, že my máme voľnosť používať tie útoky, takže tento mód je vlastne, toto je v podstate pridáva do tejto hry, mimo to, že je to akčná RPGčka, úplne brutálny taktický mód a to sa mi fakt na tom páči. Ako vidíte, ide to aj cesto, takže tomuto sme dali, jelikož sme obidvom dali backstep, pokiaľ sa dostanete za nich, že ste za nimi, tak im dávate backstep, čo dáva nejaký zvýšený útok. Takže tento je mŕtvý tým pádom po tomto útoku a tohoto môžeme odjebať týmto klasickým útokom a potom sa ešte môže pohnúť niekam preč len tak z prdele. Bam, jeden dole, bam, druhý dole a koniec. Jo, ale teraz tie celý by sme mali čo najrýchlejšie zobrať, pretože inak sa respawne. Oh, fuck, dobre. Alrighty then. Ako vravím, tento súbojový systém v tejto hre je hodne dobrý. Môžete to kombinovať práve s tou akčnou časťou, pretože ono chvíľku trvá, než sa vám práve toto spomalenie času, alebo toto zastavenie času, tento taktický mod, než sa vám nabije. Takže... Hello world. Look at all that. We're on the edge of town. 100 blocks away. Fakt, toto je hra, ktorú si podľa mňa o mnoho viac užijete, pokiaľ si ju zahráte vy sami. Keď rozumiete anglicky, tak toto je hra, ktorú si fakt užijete o mnoho viac, pokiaľ si ju zahráte sami, pretože najlepšie je hrať bez komentáru. Najlepšie je hrať túto hru potichu, užívať si tú hru, užívať si tú naráciu, užívať si ten príbeh, postupne sa dostávať do toho príbehu, čo sa vlastne stalo, kde sa to nachádzate, čo sa deje, prečo tu sexy ženská s červeným vlasmi chodí s obrovským mečom, ktorý je celý čas do toho keca, jo? Takže fakt toto je hra, ktorú si podľa mňa najviac užijete, keď si ju zahráte vy sami a v súkromí. Preto aj robím túto rubriku, pretože v tejto rubrike budú hry, ktoré ja si myslím, že nie sú vhodné na let's play. Proste, podľa mňa toto sú není hry dobré na let's play a toto sú hry, ktoré si fakt ten človek musí zahrať sám a fakt sú to hry, ktoré skôr človeka bavia hrať, než pozerať let's play na ne. Preto, jo, takže toto máme teleskop, môžeme sa pozrieť. There's the empty set. Still too close to it. We better get as far from there as possible. Okay, to sme mali a ideme na promenádu. Come on. Block party up ahead. Here we go.
OK, znova použijeme zpomalenie a teraz by sme teoreticky týmto smrdom tu mohli dať pekné backstepy, pretože jo, sekundu. Keď tomuto dám teraz tento backstep, koľko mu uberám? Jo, len 50, počkaj, tomu nedáva backstep? Ja teraz mu to dáva backstep, ale myslím, že ho vieme dať dole úplne. OK, a teraz sa skúsim pohnúť sem a skúsim dať tento veľký útok, či všetkých týchto zmrdov zasiahnem. Jo, vyzeralo tak, že áno. OK. Krásne crashe breach a myslím, že by som mal dať všetkých dole na jeden tento taktický útok. OK, ten je dole. Ohoho, like a boss. OK. Proces terminated. Počkat, to... ja neviem presne, kde sa toto odohráva, pretože ako pravím, hral som to hodinu. A vec je, že to vyzerá ako keď to hráte v nejakom takom polosvete, v nejakom digitálnom svete, alebo neviem presne ako to funguje, ale vec je, že napríklad tieto mŕtvoly, čo tu nachádzate, to vyzerá, že sú aj, neviem, či sú to nejaké procesy ľudí, ktorí boli zničení v tomto celom svete, alebo čo, ale vec je, že náš meč vie komunikovať s týmito osobami a práve keď nájdete nejakú takúto osobu, tak z nej vie zobrať ako keby, ja neviem, bude nejaký elektronický otlačok, alebo dušu, alebo čo, ale proste jednoducho z nej zoberieme nejakú abilitku. Takže budeme mať teraz novú abilitku. Chce ísť s nami. Môžeme ju použiť. OK, a teraz máme ako vidíte novú abilitku. Takže vlastne máme útok na blízko, máme útok nabíjací na diaľku a teraz máme špeciálny AOE útok. Bajme, táto hra, ja neviem, ten súbojový systém ma hodne baví. Pretože je to taká kombinácia toho taktického súbojového systému a práve tá kombinácia toho reálneho RPG akčného súbojového systému. Máte nejaký terminál OVC? OK, tomorrow is another day in Cloudbanko. Jo, počkať, v tomto svete evidentne ľudia, to vyzerá tak, si dokonca môžu vybrať počasie na zajtra. Rain's not even on the palette. Ktoré počasie, ktorý klimat máte najradšej? A ten Sword alebo ten meč nám povedal, že dážď není dokonca ani na výber. OK. Teplé, čisté a slabý vetrík, alebo stredné polooblačno. Ha! Ha! OK, ľahký vetrík je lepší. Ja mám najradšej dážď do prdele, ale ten tu na výber není. Thank you for voting. Warm and clear, second place. A, druhé miesto. OK, som v menšine, som kurva fix reber. OK, takéto termina... Oh shit. Gross. Ho, like a boss. A ako vidíte, fakt tento autok je hodne dobrý. Ono, tuto funguje takým štýlom, že musíte ten súboj prežiť. Máte jeden život na každú tu jeden, na každý ten jeden súboj a keď ho vyhráte, vlastne keď vyhráte tú bitku, tak sa vám život naberá naplno. Keď nejakým spôsobom to tu funguje podľa všetkého. Na konci tohoto námestia. To si ty? Zobrali ti hlazere. Sorry, nevedel som tomu zabrániť. Ale na oplátku, my zoberieme niečo im. Vidíte, proste vy to nemusíte hrať štýlom. Vy to fakt nemusíte hrať štýlom na ten taktický spôsob. Môžete, ale nemusíte. Jo, alebo to môžete v podstate kombinovať. Ako sa vám zachce, je to len na vás. Viete, že tento proces, s ktorým teraz bojujeme... Jo, ono sa to nejakú dobu ešte aj nabíja. Že vlastne, ale ono práve neskôr v tejto hre... OK, môžeš ma nechať dohovoriť tým mečom? Vidíte, preto aj toto nie je zrovna ideálne na let's play, pretože ja by som sa tu s tým mečom stále prekrikoval. OK, vec je, že... Čo som to chcel povedať, neskôr sú tu dosť tušie súboje a tam práve môžete hrať aj tým akčným štýlom, ale fakt sa hodí vždycky medzi tým v podstate dať ten taktický štýl. OK, ideme do ďalšej zóny.
This didn't used to be here. Toto tu nebývalo. No, toto sú také logické puzzle, ktoré zase musíte využiť. Musíte obidva tieto breakpointy stlačiť naraz. To spravíte vysoko jednoducho, dáte tento mod, že jo, stlačíte tento. Ide sem, stlačíte tento, odpauzujete. BAM! Cesta otvorená, like a boss. Také jednoduché puzzle. Oh, OK. Asi nečaká, že na to prídeme tak rýchlo. Hey, Mr. Moyle. You in there? It's him, all right. But I can barely hear him. Je to on, ale ledva ho počujem. A máme novú abilitku. Jo, teraz to začína byť zaujímavé, pretože teraz vlastne sa môžeme o mnoho lepšie pohybovať práve po bojsku vďaka tejto abilitke. OK. A hneď tu máme prvý test tejto ability. Dobre, takže hneď dáme tento špeciálny mod a skúsim mu dať. Uvidíme, koľko mu dáme bríčov. Myslím, že môžeme dať 3 bríče. Let's go. Jeden. Druhý. Tretí, žen hovná zmrde. Polovička života v prdeli. No, a vlastne teraz môžeme používať, inak táto abilitka je taká unikátna, tento teleport. Po tom taktickom móde väčšina tých abilít sa vám ako keby lokne, ale táto štvorka, tento teleport sa vám nelokne, takže môžete vlastne sa vám nabíjať ďalšie taktické menu, môžete s týmto teleportom tu ako keby utekať. Dobre, ale to nie je teraz dôležité, aby sme dali toho creepa, takže sa dostaneme za ňoho a skúsime ho dať s backstepmi, jeden, druhý, tretí a ešte by sme mohli využiť teleport a odportovať sa odtiaľto preč, jo, paráda. Jeden, druhý, tretí a port rýchlo preč, predtým než nás tam ten zmrt chytí. Oh yeah, like a boss. Vidíte, zase sa nám nabíja taktický mod, teraz sa nám nabíja taktický mod a skúsime ho odpáliť. Jo, skúsime odpáliť tohoto zbrda. Ha, like a boss, toľko back s nebou. Žerovná, fucker. No počkaj, Ježiši Kriste, tá sonda sa nám skoro znova spavnula. OK. No. Teraz sme získali druhý level a tu sa tá hra dostáva úplne do novej úrovne, pretože teraz za každý level si môžete vybrať dve abilitky. Alebo jednu z dvoch abilitiek, alebo neviem, možno neskôr viacej. Jednoznačne, tu máte takú možnosť, že tu máte bounce, to je aktívny efekt, vlastne vystrelíte nejaký bolt, ktorý jumpuje medzi nepriateľmi. Prípadne tu máte stealth, kedy sa vlastne zneviditeľníte a dáte o mnoho väčší backstep damage. OK, povedzme, že zoberiem stealth. Ako novú abilitu. Takže to ešte nie je koniec, dámy a páni, pretože toto je tu vymyslené troška drsnejšie. Ja vám to hneď ukážem. To sa mi strašne páči. Mimo to, že je tu fakt unikátny súbojový systém, je tu fakt unikátny systém, čo sa týka týchto abilit. No, takže. Ako vidíte, tuto máme 4 aktívne ability, ktoré sú aktívne na bare. Môžete mať 4 dole. No, ale teraz máte 5. abilitu, ktorú nejakým spôsobom môžete zakomponovať. Každá abilita má 3 možnosti, ako ju zakomponovať. Prvá, použijete ju ako aktívnu abilitu, čiže dáte si ju do slotu a rovno ju budete používať. Zneviditeľnenie. Druhá, upgrade slot efekt. Môžete každú abilitu, to znamená aj tie základné, použiť na modifikovanie aktívnej ability. Čiže túto abilitu môžete dať vlastne ako pasívnu abilitu k nejakej aktívnej abilite, aby ste zmodifikovali tú aktívnu abilitu. A potom neskôr hre, že vraj ešte každú abilitu môžete dať do pasívneho slotu, neskôr sa vám odomknú pasívne sloty, ktoré dávajú nejakú pasívnu abilitu celej vašej postave. Vlastne vy si takýmto spôsobom môžete namixovať ability, ako potrebujete. Jo, takže túto máme teraz sekundu. Viete, ako to môžem najlepšie ukázať? Takýmto štýlom. Toto teraz máme nezaradené, takže ideme to nejakým spôsobom zaradiť. Keď to dáme po túto abilitku ako upgrade, tak táto abilitka bude dávať o 125% väčší backstep damage. Táto bude dávať tiež o 125%. Túto abilitku, keď použijeme, tak sa zamaskujeme spolu s použitím tejto abilitky, sa automaticky zamaskujeme na 0,6 sekúnd, 0,3 sekundy. OK. Poďme ale späť. Treba dáme to po túto abilitku. OK. Dáme späť. A teraz vlastne túto abilitku máme vylepšenú o to, že... Jo, dali sme to pod ňu. Jo, túto abilitku máme teraz vylepšenú o to, že dáva väčší backstep damage. Lenže my to môžeme spraviť aj naopak. Napríklad dáme toto preč, že jo? Tým pádom obidve sa nám odhlásili, pretože obidve sme dali preč zo slotov. A teraz túto abilitku
dáme do tohto prvého slotu. Teraz tu máme túto abilitku ako aktívnu abilitku a nie ako upgrade inej abilitky. To znamená, že teraz môžeme dať stealth na 6,3 sekundy. Stealth damage nám tým pádom pôjde o 200% hore na ďalší útok. A teraz po túto abilitku, keď tu sme nainštalovali. A teraz môžeme túto naopak, túto abilitku, ktorá predtým bola aktívna, teraz túto môžeme použiť ako upgrade po túto abilitku. A mimo to, že sa zamaskujeme, dáme 200% damage, tak mimo to ešte všetkých naokolo stúneme na 6,3 sekundy a nepriateľ bude po 1,6 sekundy viac zraniteľný. A toto môžete robiť so všetkými abilitkami, mixovať ich medzi sebou všelijakým spôsobom. Fakt by ma zaujímalo, čo sa stane. Keď zoberieme túto abilitku, dáme ju do prvého slotu, inštalovať, OK. A keď teraz zoberieme túto abilitku a dáme ju ako do tohto. Jo, vidíte napríklad teraz. Teraz nás to zamaskuje a keď tam máme upgrade tejto abilitky, zamaskuje nás to, máme väčší damage zo stealthu, plus v tom stealthe máme o 200% vyššiu rýchlosť po 1 sekundu, a vyzerá to tak, že sa nám o 130% rýchlejšie nabíja ten taktický mod. Že proste, ty vole, tu s tým môžete robiť, ty vole, čo sa vám zachce. Ako pravím, neskôr sa odoknú tieto sloty tu na bokoch, na ktoré teraz ukazujem. A tam môžete tú abilitku dať, aby vám v podstate nejakú pasívnu vec dala na všetky skilly alebo na celú postavu. Takže, ty vole, to je proste... OK, sekundu. Jo, ja to dám späť, tak ako som to mal. Aby som s tým nejak extra nerobil problémy, a to si dáme sem a dáme... Na toto chcem dať väčší backstep damage, to bude asi najlepšie. Dáme na toto väčší backstep damage o 120%. Jo, to bude dobré. Takže toto je asi nás najsilnejší útok podľa všetkého. OK. Už len jeden blok a niečo ti ukážem. OK, there's a... Wait. Počkaj. Back. Späť. Oči! Ježiš Kriste, to je nejaký nový... OK, toto bude zaujímavé. Jo, počkaj, to je nejaký nový tým nepriateľa. Dizajnácia, Jerk. Nová verzia, 2.1, Retaliation Mode. OK, čo je Retaliation Mode? Neviem. Jo, ale čo chceme spraviť je dať tohoto creepa. Uvidíme, nakoľko teraz bude táto vecička teraz silná. Sekundu. Jo, ty vole, skoro na jednu ranu ho odpalila. OK, dáme toto. A skúsime odtiaľto ešte čo najrýchlejšie odísť týmto teleportom. BAM! OK, jeden je dole, akurát, že musím zobrať to jeho jadro. Oh shit! OK, super. A teraz by som mal mať backstaby na všetkých týchto troch zmrdov. No tak nemám, ale mám na toho Jerka minimálne backstaba, to je docela dobré. Jedna... Druhá, tým pádom dáme dole creepov, rýchlo zoberieme tyto sely a rýchlo ťa to vypadne, ve? OK, a teraz toho čerka tam treba dole. Počkáme si na taktický mod. Dostajeme sa tu za prdel a spravíme badabum, bitch! Jo, tie backstaby teraz uberajú hodne veľa. Jo, backstab protected. Aha, vyzerá to tak, že on na prvý backstab má nejakú protekciu. To je asi ten retaliation mode, alebo čo? Rýchlo ťa to do píč, ty vole. OK, fuck you, jerk. OK, znova tento mod. Neviem, či si náhodou ten backstab nedal na túto jednotku, na tento crash, pretože toho crashu môžem použiť o mnoho viacej krát, keď sa už dostane za ňo. Vidíte, ten crash sa dá použiť o mnoho viac krát, 4 krát. Na rozdiel od toho, čo sa dá použiť len 2 krát. Okay, stále som ho nedal dole, fucking bullshit. Žer hovna, fuck you. Luxus. They're gone, but so is this whole block. Surprise, ale tiež je celý blok. OK, dobre, a teraz už môžeme dúfať ďalej. Yeah, good call. Yep. That's our way out. To je naša cesta späť. Motorka. OK, E64 on ramp. 5 blocks down. Take the second right. Do not turn left. And thanks for the lift. Neodbáčaj doľava. A díky za odvoz. Skip town. We're going back there. You met
like these things. They do not have a sense of humor. They will track you down, wipe you out, and take whatever's left of me back to those two-bit camarada pieces of trash. Look, whatever you're thinking, do me a favor. Don't let me go. Vlastně tým narazila. OK, jednoznačně dámy a páni, ale já budem tuto epizodu končit. Ako vravím, je to len jednorázovka a ako vravím, táto hra, tuto hru si najlepšie vychutnáte, pokud si ju vy zahráte sami. Dámy a páni, dúfam, že sa vám tento štýl jednorázovek páči, ak áno, ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite dať like pod videjkom. By the way, dosť možné, že ďalšie video bude práve prvý počin týchto Super Giant Games, ja som to pre istotu napísal, aby som to nezabudol. Super Giant Games a to je práve Bastion, takže môžete sa tešiť aj na ďalšiu jednorázovku. Jednoznačne, ako vravím, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like, alebo páči sa mi pod videjkom, odber, aby ste vedeli, kedy aj naše videa vychádzajú. Facebook, aby ste vedeli informácie o videách o mojom kanále. Ešte raz dúfam, že sa vám tento štýl videí páčil. Dúfam, že vám možno troška pomohol rozhodnúť sa, či je možno táto hra pre vás alebo nie. A uvidíme sa. Nejaké ďalšie epizóde, či už pevnej série, alebo jednorázovky. Majte sa.